Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Borotech. Dneska by som chcel predviesť a odskúšať tieto akumulátorové nožnice 40V, kde idú dve X20V batérie, má brushless motor, maximálna hrúbka, ktorú dokáže prestrihnúť konárik, je 19 mm, šírka záberu je 58 cm, malo by byť laserom brúsené nože. Sú tam tri voliteľné rýchlosti 2000, 3000 a 3600 otáčok. Chcel by som to oskúšať na už tomto prerastenom živom plote. Listantom je to tu nejaký predštant. V škatuli máme návod na použitie. Samotný stroj s krytom by nám malo pomáhať vlastne pri... Už sa mi to podarilo tam naviesť. Odpratávanie alebo odhadzovanie tých nasliehaných konárikov. Ukážem tú lištu. Tá vypadá asi takto. Cez vrchu taká mohutná hliníková lišta, kde sa nasúva. Je to taká vlastne kolenička. Tu je chránička. Je tu bezpečnostný spínač, ktorý je vlastne na tri smery. Takže nemusíme nič prehadzovať. Zakladíme, ako chytíme. Musíme najprv stlačiť tento a potom tento spínač. Nahodím tam batérie alebo akumulátory. Ovládať si panel, kde nám týmto tlačítkom vlastne vyvoláme stav akumulátorov a tu si volíme rýchlosti 2000, 3000 a 3600. Takže poistka, toto je 2000, 3000 to už má taký zdravší zvuk a tu je 3600. Zospodu má otvor vlastne na zavesenie. Táto ručka je pogumovaná, aj táto spúšť a ostatok je už len v plaste. Takže keď vložíme akumulátory, prístroj automaticky zvolí základnú rýchlosť 2000 otáčok. Skúsim prvotný strih na základných otáčkach 2000. Teraz pridám na 3000. Teraz skúsim na tých 3600.
sú dosť prerastené, tak dosť veľké kusy to odstriháva. Budem to musieť asi na pokusku zbrávať, ale stroj nezastaví, bere dobre. Budem pokračovať v zrovnávaní tejto jednej strany. Dorovnať a spodok od trávnika, ktorý mi už prerastal a začalo mi dusiť trávnik. Nezabudnúť mazať lištu pred každým strihaním alebo aj v priebehu strihania. Pokračujeme ešte na zrovnávaní jednej strany. Mám tam neotáčky. Myslím na tých 2000. No, takže tých 3600 to je riadny rozdiel aj v tom luku, ale zase aj v tom výkone. Tu ešte dostriham koniec živého potu brečtanu. Toto je tá najmladšia časť. Najmladší brečtán nie je ešte tak husto prerastený a preto tie konaríky trošku uzmiajú ako tento ďalší, ktorý je husto prerastený.
A takto vypadá už konečné dielo. Tuto vzadu, z tej strany, to je z južnej strany, tam to bolo od suseda ešte prednedávnom hrozne zarastené. Žiadne slnko, takže tam je to riedke, ešte len tento rok tam pustilo listy, ale takto to vypadá, keď som to dal už trošku do poriadku a toľko to bordelu z druhej strany asi toľko isto. Zás to nejakú dobu vydrží, aspoň do jesene. Ešte aby som upresnil, typové označenie stroja je PPH SA40LI A1, takže je to vlastne ten starší model, ktorý nemá tú smart aplikáciu Connect2D, tuším, že tak nejak sa to nejako volá. Parametrovo sú tie stroje rovnaké, akurát len sa tam dá hrať s tým výkonom. Bol som prekvapený na dĺžku. Je to, ja neviem, ale 12 metrov živého plotu, je to Bridgestone zrejme. A akurát len na začiatku, keď som skúšal, ako je to s tými rýchlosťami, tak som mal tie nižšie rýchlosti, ináč som strihal len tou najväčšou, tou 3600, a jak je postrihané, tak je vidieť, že svietia ešte oranžové kontrolky, takže akurát len jeden level alebo jeden bod je menej na tých batériách. Ten stroj je silný, podarilo sa mi, toto bolo také suché, toto sa ublížilo tým 19 mm. Samozrejme neodsvaklo to hneď, jak nejaká motorovka alebo japonská pila, ale odstrihlo to ono, keď sa to dostane do väčšej záťaže, tak je cítiť, že ten motor ešte prída výkonu. Takže on na tých 3600 otáčkach nejde na plný výkon. To je dobre myslené, že je tam tá rezerva toho výkonu, takže a bol som prekvapený, že vlastne tie baterky to nežere až toľko moc. Tu mám jednu s balancerom a druhú baterku bez balancera, sú to obyčajné 4 Ah batérie, žiadne smart a krásne to na to ide. Za mňa akože isto v pohode. Jediná vec, táto lišta, keď som napríklad potreboval spodok toho živého plotu zastrihnúť kvôli kosačke a kvôli strunovej kosačke, takto tak mierne so šikma smerom ako k tým kmeňom, dá sa povedať, tak tá lišta mi trošku uskakovala alebo vyzliekala sa dole, lebo sa to masí tým olejom, tak už to nedrží až tak moc stuha, ale za mňa to nie je žiaden absolútny problém. Výkonovo dobre, tu si treba zvyknúť akurát len na toto bezpečnostné alebo tú bezpečnostnú poistku. Ono tu je také ako, no len je to náročky myslené tak, aby sa to fungovalo aj z tohto smeru, aj z tohto. Takže tam asi iná možnosť není, museli by deliť tlačítka na 3. Ináč som si všimol, že aj keď je to furt zablokované, tak dá sa to, že keď nemôžeme napríklad dozadu dočiahnuť, takže keď jednou binderkou si to zaistíme alebo suchým zipsom, dá sa aj tak. Stroj je dosť ťažký. Ako už na tomto kuse som to cítil na ramenách, až valbo, až teraz sa začalo trošku ochladzovať. Ešte pred chvíľou ukazoval teplomer 27 stupňov. Už nebolo slnko, takže už sa robilo lepšie. Čo mám ten starší model, ktorý je na tú jednu baterku zelený, tak ten je výrazne ľahší, ale je aj slabší. Ten je skôr hodnejší na také tvarovanie mladého dreva, ktoré sú nie nejaké dlhé odrasty, takže vtedy sa tam sa dá aj ihruškať. O niečo tam je kratšia liška, ale tento stroj akože pôvodne nebanujem. On je už predaj, tuším, že ale rok, alebo plus minus niečo tak. Teraz som to minulý týždeň zazrel v Lidli, bolo to tam neviem či za necelých 80 eur lacnejšie ako na Lidl Shope, takže za mňa akože v pohode stroj, som spokojný a je dosť výkonný. Tých 3600 otáčok je dobrých, keď už dorovnávame stenu, lebo ja neviem, asi nikomu sa nepodarí na jedenkrát krásne tú stenu
zastrihnúť, že kde ešte dorezávame nejaké drobnosti, tak tie vysoké otáčky sú tam dobre. Pri tom staršom type na tú jednu baterku, tak ono to malo dosť malé otáčky, takže tam sa to trošku horšie robilo. S tými väčšími otáčkami to pekne sa dá tak dostrihovať. Super. Za mňa v pohode. Na záver, nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, za sledovanie. Ďakujem, dovidenia.